Áno. Ale môžem povedať, že to je to rokovanie. Ale to potom nejak to je normálne. Keď sa od nebude to na chvíľku. Povedz si nám, dobre? Môžeme? Dobre. Neviem. Dobrý deň prajem, vážení zástupcovia médií. Dovolte mi, aby som vás privítal na tlačovej konferencii strany Za ľudí, kde sa vám postupne prihovoria predsednička strany Za ľudí Veronika Remišová, člen predsedníctva Dušan Velič, hlavný ekonom strany Tomáš Meravý a poslankyňa za stranu Za ľudí Miroslava Šuteková. Tlačová konferencia bude rozdelená do troch tém. Pomoc Banskej Štiavnici, Sulík, Salóny, Lavičiari, postoj strany Za ľudí k spaľovacím motorom, k ich zákazu a k norme Euro 7. A posledná téma bude posun v ochrane vody pri téme vrakunskej skládky. A nakoniec ešte spomenieme naše komentáre k aktuálnym legislatívnym návrhom na tejto schôdzi. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, na tejto tlačovej konferencii sa budeme venovať aktuálnym témam. Prvou je pomoc a podpora Banskej Štiavnici. V prvom rade dovolte mi, aby som sa poďakovala všetkým záchranným zložkám, dobrovoľným aj profesionálnym hasičom, ale v prvom rade ľuďom a dobrovoľníkom, ktorí urobili obrovský kus práce a pomáhali zachrániť to najcennejšie, čo v Banskej Štiavnici máme. Počas víkendu od diletantov v Hlase sme počuli, že vraj táto vláda kašle na národné kultúrne pamiatky. Práve naopak. Ako to bolo v minulosti? Od roku 2014, keď sa nastavovalo staré programové obdobie za vlády teda Smeru a Hlasu, tak v eurofondoch nebol absolútne žiadny nástroj na obnovu kultúrnych pamiatok. Prečo? Pretože vlády Smeru a Hlasu na to kašľali. Namiesto toho sa v dohode s Bruselom zaviazali, že budeme podporovať len kreatívny priemysel, čo je síce dobrá myšlienka, ale celý systém bol tak katastrofálne nastavený, že priniesol veľmi biedne výsledky a v určitom čase počas ich vlády bol zastavený aj celý program, ktorý sa týkal kultúry. My sme z nových eurofondov s Bruselom vyrokovali sumu 308 miliónov v novom programovom období na obnovu kultúrnych historických pamiatok, pretože si ceníme tradíciu, ceníme si naše jedinečné a vzácne kultúrne dedičstvo. Takisto v novom operačnom programe sme vyrokovali 27 miliónov eur pre župy, tak aby práve na obnovu kultúrneho dedičstva, aby ich župy mohli začleniť do svojich územných stratégií. To znamená, že župy si môžu vybrať, ktoré kultúrne historické pamiatky sú ich prioritou a ktoré chcú nasledujúce roky obnovovať. To znamená, že spolu máme 335 miliónov v novom programovom období na obnovu kultúrnych pamiatok a spoločne s Ministerstvom kultúry chceme pripraviť výzvy tak, aby sme mohli pomôcť zničeným budovám Banskej Štiavnici. Pomáhame ľuďom, chránime to, čo je pre nás vzácne, našu históriu, naše kultúrne dedičstvo, pretože toto nám nikto nevráti. A urobíme všetko preto, aby tie budovy z eurofondov, aby eurofondy sa použili na to, aby tieto budovy boli obnovené. Druhou témou je diskusia k spaľovacím motorom, ktorá sa rozprúdila
vlastne vo verejnom priestore. Pán Sulík vyzval premiéra, aby sme zakázali spaľovacie motory. A my v strane Za ľudí máme radi politiku, ktorá je hlavne poctivá a odborná, pretože ak nejaké pripomienky k spaľovacím motorom Slovenská republika má, tak je na to priestor, aby ich povedala. Spaľovacie motory nevznikli zo zákaz spaľovacích motorov v roku 2035, sa nerokoval zo dňa na deň, boli to dlhé mesiace a vždy Európsky výbor dáva stanovisko k európskej legislatíve. Na to tieto výbory sú, Holandsko to využíva prakticky. Holandsko je napríklad jednou z krajín, ktorá má najviac stanovisk k európskej legislatíve, tak aby si tam presadili svoje národné záujmy. V Európskom výbore táto diskusia k spaľovacím motorom, k zákazu spaľovacích motorov bola 7.12., teda minulého roku, a bolo k nej vznesených presne 0 pripomienok. Strana SAS má predsedu, predsedničku Európskeho výboru. Ak bolo treba vzniesť nejakú pripomienku, tak to bolo určite na Európskom výbore. Do rozpravy o pripravovaných aktoch Európskej únie sa nikto neprihlasil. Čo ja považujem ale v tejto diskusii za najhoršie, pretože tieto legislatívne akty, konkrétne aj tento zákaz spaľovacích motorov, odsúhlasujú poslanci Európskeho parlamentu. A je príznačné, kto za to v Európskom parlamente hlasoval. Hlasovali za to fejkoví socialisti, hlasovali za to salóni ľavičiari a aj bývalá europoslankyňa za stranu SAS, ktorí to podporili. To znamená strana Smer, strana Progresívne Slovensko, ktoré sú v tomto na jednej lodi. Ja to považujem za absolútne odtrhnutie sa od života ľudí na Slovensku, kde europoslanci vo svojich slonovinových vežiach hlasujú bez akéhokoľvek kontaktu s realitou, bez toho, aby sa spýtali, čo si o tom myslí náš automobilový priemysel. My sme jeden z najväčších producentov aut v Európskej únii. Automobilový priemysel u nás tvorí 300 tisíc pracovných miest, ktoré je na automobilový priemysel naviazaný. Ale europoslanci v Bruseli hlasujú za to, aby v roku 2035 sme tu mali zákaz spaľovacích motorov. Ľudia potrebujú prácu a to zvlášť platí v čase krízy. Tu chceme, aby sme sa pripojili, to sme komunikovali aj premiérovi, k Taliansku, Nemecku, Českej republike, ktoré žiadajú ešte dodatočné zmeny vo vyrokovanom dokumente. A na tom budeme aj trvať. Keď hovoríme o tejto téme, druhým vážnym problémom je emisná norma Euro 7, ktorá vyžaduje drastické zníženie emisí. A automobilový sektor sa ocitol po pandémii a vojne na Ukrajine v ťažkej situácii. Automobilky museli investovať a by museli investovať obrovské prostriedky do zníženia emisí vo vozidlách na spaľovacie motory. A tu je ten paradox. Obrovské miliardy eur, ktoré od roku 2035 spaľovacie motory by boli zakázané. Čiže Brusel ide vydať normu, chcú, aby automobilový priemysel investoval ťažké miliardy do spaľovacích motorov, ktoré ale v roku 2035 zakážeme v Európskej únii. Čiže zvýšené náklady a investície, aby priemysel naplnil normu Euro 7, budú mať jediný efekt, a teda zvýšenie ceny automobilov. A keďže inflácia dnes je obrovským problémom v celej Európe, my by sme sa mali snažiť a robiť všetko preto, aby ceny sme znižovali a nie aby sme ceny tlačili nahor. A opäť sa vrátim k Národnej rade. A tu je vidieť aj takéto lajdactvo Národnej rady. V Českej republike práve k tejto emisnej norme Euro 7 Senát aj parlament Českej republiky dali stanovisko, to znamená dali závažné a zásadné pripomienky, ktoré poslali do Bruselu aj sú tam zverejnené. U nás Európsky výbor prerokoval emisnú normu Euro 7 na schôdzi 15. marca, vzal ho na vedomie opäť bez pripomienok. Čiže to, keby sa niekto ozýval proti emisnej norme. My budeme iniciovať, naša poslankyňa Miriam Šuteková, ktorá je v hospodárskom výbore, spoločne s predsedom hospodárskeho výboru, budú iniciovať diskusiu s predstaviteľmi automobilového priemyslu, budú iniciovať uznesenie hospodárskeho výboru, ktorú následne pošlu do Európskeho výboru Národnej rady. A ja si myslím, aj som presvedčená, že my ako suverénny štát by sme mali dávať zásadne viac
kvalifikovaných stanovisk k európskej legislatíve. Od tohoto tu mechanizmus máme. Od tohoto máme Európsky parlamentný výbor, aby sme práve k európskej legislatíve dávali kvalifikované stanoviska, ktoré budú chrániť náš národný záujem. Ďalšou témou, ktorej sa budeme venovať, je vrakunská skládka. Viete veľmi dobre, že Dušan Belič v tejto téme sa aj neunavne venuje. Už viac ako 20 rokov je zakázané používanie studní v mestskej časti Vrakuňa a 20 rokov je známe, že nebezpečná skládka jedovatých chemikálií, ktorá bola vytvorená za komunistického režimu, postupne a nenávratne ničí jedno z najväčších bohatstiev, ktoré na Slovensku máme, a síce pitnú vodu. A o to je to závažnejšie, že kvôli klimatickým zmenám pitnej vody bude neustále ubúdať. V eurofondov sme presadili 239 miliónov eur na riešenie tejto, ale aj ďalších skládok nebezpečných, ktoré na Slovensku máme. A štátny tajomník ministerstva Dušan Velič vám povie podrobnejšie informácie o naviazaní spolupráce s expertami z Holandska pri riešení tejto skládky. Takisto na prebiehajúcej schôdzi parlamentu je viacero návrhov, jeden z nich dokonca aj prešiel, ktoré my ako strana ľudí za ľudí považujeme za vyslovene škodlivé alebo proti zdravému rozumu. Jedným z týchto návrhov je práve prešla do druhého čítania zmena ústavy, to znamená právo na hotovosť. A my sme presvedčení o tom, že ústava má byť súborom základných princípov fungovania štátu. Nemá reagovať na rôzne konšpiračné teórie a určite nemá určovať, ako platíme napríklad v automatoch na cestovné lístky. V dôvodovej správe sa píše, že navrhovatelia chcú ochraňovať seniorov, ale opäť je to falošný argument. Seniorov neochránime tak, že ich budeme od normálneho bankovníctva izolovať, ale seniorov ochránime tak, že im s novými technológiami v prvom rade pomôžeme. A my si myslíme, že predvolebná kampaň má byť súťaž riešení pre ľudí. Nemá to byť nejaký festival populizmu, ktorý sa kompletne vymyká zdravému rozumu a hlavne našej spoločnej peňaženke. A k tomu sa vyjadrí náš hlavný ekonom Tomáš Meravý. A na záver potom ja ešte poviem k jednej aktuálnej téme. Nech sa páči. Dušan Velič. Ďakujem. U nás na ministerstve sa staráme o regióny a regionálny rozvoj nie je možný bez zdravého životného prostredia. Strana Za ľudí vždy bola silná v tejto téme, environmentálnych témach. Dnes by som chcel povedať pár slov o Vrakuni ako jednom probléme a možno na ďalších tlačovkách by sme sa venovali aj PCB na Zemplíne, ktorý je tiež veľmi zásadný environmentálny problém. Ako viete, Žitný ostroj je tu hneď za nami, je to najväčšia zásoba strednej vode, kvalitnej pitnej vody, je tam 10 miliard metrov kubických pitnej vody, ktorú môžeme okamžite piť. Pre znázornenie je nás 5 miliónov občanov Slovenska a pre každého z nás v podstate patrí jeden olympijský bazén plný vody, ktorý keby sme pili pitný režim, tie 3 litre vody za deň, 300 dní z roku plus minus, máme nejaký meter kubický, takže každému by nás tam voda stačila na 2000 rokov. Je to obrovská zásobáreň, ktorá je potenciálne vhodná pre celé Slovensko, alebo môžeme sa aj môžeme podeliť s ostatnými krajinami. Avšak máme tu veľké ale. A to veľké ale je Vrakuňa. Je to vrakunská skládka, ktorá má históriu viac ako 50-ročnú, ale žiaľ sa nerieši. My v rámci regionálneho rozvoja od prvého dňa, keď som nastúpil ako štátny tajomník, som chodil na ministerstvo, komunikoval som so štátnymi tajomníkmi, aj s pánom ministrom, a žiaľ treba priznať, že tento projekt zaspal. A ja som veľmi hrdý na svojich bývalých kolegov z občianskeho združenia Za našu vodu, ktorí neunávne spolu so mňou túto tému tlačili a skutočne verili tomu, že máme šancu to nejakým spôsobom posunúť, hoci tento problém sa už 3 roky nerieši. Viac ako 3 roky, ale minimálne za našej vlády sa to nerieši. Ale nádej naskytla vtedy, keď bola ohlásená návšteva pána holandského, pána kráľa holandského a kráľovnej holandskej. A využili sme túto príležitosť, to znamená, že aj v tom dobrom slova zmysle vidíte, že aj králi môžu niečomu poslúžiť v dobrom slova zmysle. A došlo, že sme sa stretli za okrúhlym stolom a podpísala sa deklarácia. Spolu s holandskou stranou, s ministerstvom infraštruktúry a managementu vody, som mal aj ja tú čest sedieť za týmto stolom, čo bolo celkom prirodzené, lebo sme boli aktívni na našom ministerstve ohľadne v Rakuni a mal som tú čest za ministerstvo Miri túto deklaráciu podpísať. Táto deklarácia je samozrejme verejne dostupná.
sú tam, je tam niekoľko bodov a najdôležitejšie, ktoré sú pre nás, je, že dávame dohromady tým odborníkov slovenských aj holandských, prípadne iných medzinárodných expertov. Vieme, že potrebujeme komplexné riešenie ochrany Žitného ostrova, lebo to nie je iba o tej vrakuni. A niekde v horizonte roka, alebo niekde tam je, myslím, že dátum 1. marec 2024, by mala byť jasne ukončená štúdia o tom, ako toto riešiť a prísť s riešením, ktoré skutočne túto skládku odstráni a Žitný ostrov bude chránený. To znamená, ako pani vicepremiérka, naša pani ministerka Veronika Remišová povedala, mysleli sme na to dopredu, v novom operačnom programe, programe Slovensko, je na to vyčlenených 239 miliónov. Tieto peniaze nie sú iba pre vrakuni, samozrejme, dajú sa riešiť aj PCB na zemplíne a iné záťaže, ktoré tu máme, ale v princípe máme tým, máme riešenia, ktoré dáme na stôl a máme peniaze. Nič nám nebráni na to, aby sme túto vodu zachránili, nielen pre nás, ale aj pre naše deti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dámy a páni, takto pred mesiacom sme tu pred vami stáli a varovali sme pred obrovským návalom populistických návrhov poslancov Národnej rady. Návrhov, ktoré ohrozujú makroekonomickú stabilitu Slovenska a ktoré si daňoví poplatníci nemôžu dovoliť. Dnes tu pred vami stojíme opäť a žiaľ musíme konštatovať, že naše obavy sa naplnili. Aj na programe tejto parlamentnej schôdze nájdeme legislatívne návrhy bez finančného krytia v hodnote niekoľkých miliárd eur. Je to populistická predvolebná kampaň individuálnych poslancov, ktorú určite nebudeme podporovať. Zároveň chceme proti tomuto populizmu aj otvorene bojovať, a to tak, že ho budeme demaskovať a tu priamo na pôde Národnej rady vysvetľovať, prečo sú tieto návrhy nebezpečné a škodlivé. Z návrhov na programe tejto schôdze má najväčší dopad 1,5 miliardy eur návrh poslanca Igora Matoviča na zavedenie odmeny 500 eur za účasť v parlamentných voľbách. Tento návrh nie je možné vykryť žiadnym zvýšením dane z ruskej ropy, ako tvrdí pán poslanec. Ten finančný dopad tohto návrhu je taký obrovský, že by na jeho pokrytie bolo potrebné v čase vysokej inflácie plošne na jeden rok zvýšiť DPH o 3 alebo 4 %. Tento návrh má samozrejme aj iné nedostatky, ale už len jeho neúnosný finančný dopad je pre nás dostatočným dôvodom, prečo ho určite nepodporíme. Na druhom mieste s dopadom 360 miliónov eur ročne je návrh skupiny poslancov okolo Tomáša Tarabu, aby bol daňový bonus na dieťa zvýšený na 140 eur aj po roku 2024. Ďalej tu máme napríklad návrh na zákaz nedeľného predaja, ale aj veľké množstvo návrhov s menším dopadom. Takéto masové predkladanie poslaneckých návrhov podľa môjho názoru nie je dobré. Pretože problémom týchto návrhov nie je len to, že navyšujú deficit, ale problémom je aj to, že tieto návrhy sú často buď nekoncepčné, alebo často sú aj v merite veci nedomyslené a zlé. A príkladom takéhoto nedomysleného návrhu je napríklad návrh poslancov strany Sme rodina, Miloša Svrčeka, Borisa Kolára, Ľudovita Gogu a Petra Pčolinského na novelizáciu ústavy, ktorou chcú zakotviť ústavné právo na používanie hotovosti v obchodnom styku pri nákupe tovarov a služieb. Návrh vyslovene hovorí, citujem, každý má právo vykonávať platbu za nákup tovarov a poskytnutie služieb v hotovosti zákonným platidlom. Návrh zároveň ponecháva možnosť, aby bolo možné zákonom toto právo obmedziť, citujem, zákon ustanoví podmienky a obmedzenia práva podľa odseku 2. Predkladatelia v dôvodovej správe nespochybňujú opodstatnenosť zákonných limitov na platby v hotovosti z dôvodu boja proti tieňovej ekonomike a praniu špinavých peňazí, avšak podľa predkladateľov by mal občan mať právo realizovať platbu v hotovosti. Ak odhliadneme od toho, že ide o vykopávanie otvorených dverí, keďže sme neregistrovali, že by existovali reálne problémy s nemožnosťou občanov platiť v hotovosti, tak tento návrh je nielen ideologický a nabieha konšpiračným teóriám, ale je aj veľmi nepraktický a nedomyslený. Návrh na uzákonenie univerzálneho ústavného práva na hotovostný styk v sebe skrýva rizika, ktoré by v praxi mohli viesť k veľkým technickým problémom pri realizácii transakcií, pri ktorých platobný styk v hotovosti nie je vhodný alebo nie je efektívny. Ide napríklad o nákup dopravných lístkov v prostriedkoch hromadnej dopravy alebo nákup tovarov a služieb cez internet.
Predajca by bol nútený zabezpečiť podmienky na styk v hotovosti v situáciách, keď to nie je technicky možné, vhodné alebo efektívne, čo by komplikovalo tieto obchodné transakcie. Zároveň by to zvyšovalo predajcovi náklady a kupujúcemu cenu. Obzvlášť problematický by bol napríklad nákup počítačového softvéru sťahovaného priamo cez internet, pri ktorom nedochádza k žiadnemu osobnému styku kupujúceho s predajcom ani so žiadnym kuriérom. Platba je pri takomto obchode zvyčajne realizovaná online, cez bankový prevod, platobný portál alebo kreditnú kartu a softvér je potom stiahnutý z internetu priamo na úložisko v počítači kupujúceho. Uzákonenie práva na platobný styk v hotovosti by mohlo túto modernú metódu obchodného styku urobiť problematickou a v prípade, že by sme museli potom hľadať rôzne zákonné výnimky, ako vytvárať rôzne výnimky z toho univerzálneho práva, tak by sme sa uregulovali k smrti. Jednoducho by sme museli by sme zákonom vytvárať veľmi komplikované pravidlá, v akých prípadoch je možné teda tento hotovostný styk obísť. No, jednoducho peklo na zemi. Zároveň podľa našich informácií takéto explicitne ukotvené univerzálne ústavné právo na používanie hotovosti v obchodnom styku neexistuje v žiadnom štáte na svete. Existujú individuálne súdne rozsudky, ktoré potvrdzujú právo na hotovostný styk v niektorých čiastkových oblastiach obchodu, ako napríklad aplikácie zdieľanej dopravy, to je, nebudem menovať, ale viete, o čo ide. Ale univerzálne právo na používanie hotovosti v ústave štátu nikde ukotvené nie je. Zrejme aj z tých dôvodov, ktoré sme uviedli. Tento príklad ilustruje, že zásadné zásahy do práv občanov v ústave Slovenskej republiky by sa mali diať len výnimočne, po dôkladnej diskusii a zvážení všetkých dopadov. Návrh poslancov Smerodina na zavedenie ústavného práva na používanie hotovosti v obchodnom styku tieto podmienky nesplňa a preto ho naša strana nepodporila, ani ho ďalej podporovať nebude. A zároveň vyzývame poslancov, aby jednak nehlasovali za tento návrh v ďalšom legislatívnom procese a samotných predkladateľov, aby ho stiahli z rokovania schôdze Národnej rady. Ale nielen tento návrh, ale aj všetky ostatné nedomyslené a nedotiahnuté návrhy zákonov, ktorých je teda veľké množstvo. Ďakujem pekne. Ja len krátko doplním, lebo už veľa vecí sa povedalo a nechcem sa opakovať. K tomu, čo hovoril teraz pán Meravý, určite sa s tým stotožňujem. Chcem ale povedať takú jednu vec, že nie všetky zákony sú predkladané s nejakým zlým úmyslom a že veľa poslancov ako vníma ten čas, ktorý nám ostáva do konca volebného obdobia, vlastne ako priestor na to, aby mohli ešte niektoré veci naozaj vylepšiť. Čiže medzi tými zákonmi sa skutočne nachádzajú aj dobré nápady, aj dobré zákony, dobré novelizácie, ktoré jednoducho má zmysel o tom diskutovať a nejakým spôsobom to posunúť ďalej. Paradoxne, ale sa medzi nimi strácajú presne tie, o ktorých hovoril pán Meravý, a to sú vlastne tie, ktoré jednoducho nejakým spôsobom sa snažia, a hlavne ten cash, ten sa objavuje teraz aj vo viacerých zákonoch, sa snažia pretlačiť praktiky, s ktorými by sme ako spoločnosť rozhodne nemali súhlasiť. A je to legitimizovanie cashu a vrátenie ako kebyže naspäť. A tým, aby sa nám mohli zase prepierať čierne peniaze tam, kde je potrebné ich preprať. Čiže áno, a čo je na tom paradoxné, ešte je to, že predkladatelia týchto zákonov používajú dôchodcov ako taký štít. A to je podľa mňa akože úražka celkovo dôchodcov na Slovensku, pretože my z nich robíme absolútne negramotných ľudí, ktorí nedokážu používať základné technológie. Čiže toto mňa sa ako veľmi výrazne dotýka, lebo aj tento ústavný zákon, o ktorom pán Meravý hovoril, aj ďalšie predkladané zákony, niektoré, ktoré sa toho kešu týkajú, tak naozaj ako podľa môjho názoru dehonestujú tých dôchodcov tým, že sa opierajú o nich v každej dôvodovej správe. A posledná vec, ktorú by som ešte chcela upresniť, aj keď pani predsedníčka už o tom hovorila, to je vlastne tá európska norma 7, čo sa týka emisí a spaľovacích motorov. Mňa prekvapilo osobne to, že Európsky výbor nepokladal vôbec za podstatné, alebo že, nejaká, že by to mala byť nejaká dôležitá téma. Aj teraz v marci to prešli v podstate bez mihnutia oka. A nevyhodnotili tú tému ako dôležitú na rokovanie, a teda neposunuli nám ako hospodárskému výboru, že by sme sa vôbec tým mali zaoberať ako hospodársky výbor, a vôbec ich ani nenapadlo, že vlastne celá naša ekonomika je vlastne postavená na automobilovom priemysle. Takže ja len opakujem, že povedala pani predsednička, že ja som už iniciovala stretnutie hospodárskeho výboru k tejto téme s pánom predsedom Kremským, mali by sme sa stretnúť s predstaviteľmi automobilového priemyslu
A určite vydáme podobné vyhlásenie, ako sa vydalo v Českej republike smerom k Európskemu výboru, aby jednoducho poslali tieto naše pripomienky do Bruselu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ak dovolíte, sa vyjadrím ešte k jednej téme, ktorá momentálne zamoruje verejný priestor. A to je obstarávanie na ministerstve, čiže stoly, vešiaky a tak ďalej. Ak dovolíte, tak uvediem najskôr kontext, ktorý do médií sa nedostal. To znamená, že tieto tlačové konferencie v zásade organizuje asistent pána Rašiho, ktorý sa s našim ministerstvom, sa súdi o 5-cifernú odmenu, ktorú mu pán Raši priklepol po prehratých voľbách. Opakujem, po prehratých voľbách svojmu asistentovi a ďalšej asistentke. 3 roky sa s nami súdia a odvtedy tento pán asistent pána Rašiho teda každý deň točí videá, nie sú to štandardné videá, sú to klamstvá, sú to urážky, približne takého, na takej úrovni, ako to robil poslanec Blaha, ktoré v poslednom čase prerastajú aj do vyhrážok smrťou, alebo priania smrťou, alebo nech zhniem a tak ďalej. Toto začína mať dopad aj na moju rodinu, na moje deti, kde aj na základe takéhoto vyvolávania nenávisti dostávame výhražné listy, alebo anonymy. Takže toto je taký Blaha hlasu a sú to naozaj praktiky, ktoré sú hodné jednoducho politickej žumpy. Ja som zvyknutá na politický boj, v opozícii ten politický boj bol veľmi ťažký, ale teda toto nerobil ani Robert Fico. A to je už čo povedať. A v spore s ministerstvom, to je tiež veľmi dôležité, ho obhajuje Robert Kaliňák, áno, člen predsedníctva Smeru, čiže tie rozprávky o tom, ako sa spolu Hlas a Smer nekamarátia, myslím, že sú úplne nepravdivé. No, v poslednom čase teda snažili sme sa to vždy vyvracať faktograficky, tieto klamstvá, ktoré pán Raši spoločne s jeho asistentom o mne šíria. Naposledy to bola tlačová beseda k nejakej, kde ma kritizovali za nejakú štúdiu. Štúdiu nakoniec sa zistilo, že kritizujú ma za štúdiu, ktorú v roku 19 pán Raši objednal aj realizoval. Je to v zásade unikát slovenskej politike, že opozičný politik sa postaví na tlačovku, aby kritizoval niečo, čo sám urobil a čo sám objednal. Teraz sú to zase verejné obstarávania, ktoré sú plné klamstiev. Uvediem aj k tomu fakty, ale aby bolo jasné, že ak niekto pochybil, ja nemám problém vyvodiť zodpovednosť. Sadla som si s úradníkmi a všetky verejné obstarávania som si s nimi prešla. Jedno po druhom. Keby tam bolo pochybenie, samozrejme, to ma natoľko ma moji spolupracovníci poznajú, nemám problém vyvodiť zodpovednosť. A uviedla by som k tomu pár faktov a vyjadrím sa teda aj k tomu, čo zaznelo. Prvý fakt. Keď sme sa sťahovali, teda zdedili sme vlastne úrad po pánom Rašim a Pellegrinim, ktorý vznikol v roku 2016. A keď sme sa sťahovali, lebo sme boli rozhádzani po 7 budovách, úradníci dostali jedno zadanie. A to zadanie bolo, musí to byť efektívnejšie a musí to byť lacnejšie. Toto zadanie do bodky splnili. Dnes ročne šetríme 1,3 milióna eur oproti nájmom, ktoré prenajímali pán Raši a pán Pellegrini. 1,3 milióna eur aj po zarátaní kompletne nakúpeného nábytku. Oni si predtým nábytok prenajímali, to znamená, že po skončení prenajmu štátu nepatrí ani šrobík. My sme ten nábytok kúpili a ten nábytok tu bude slúžiť ďalším 10 ministrom, ktorí prídu po mne. A samozrejme, ani vešiak, ani stôl ja si neodnesem so sebou v krabici od šampanského, tie ostanú tu a budú slúžiť štátu. No a druhá vec, ešte hádam si nikto nemyslí, že minister kupuje alebo sa zaoberá faktúrami na toaletný papier alebo na stoličky. Nie, robí to hospodárska správa, robia to úradníci, ale hovorím, všetky verejné obstarávania som si s nimi prešla. Verejné obstarávania prebiehali tak, že prihlásilo sa 15 uchádzačov, samozrejme bolo to otvorené verejné transparentné obstarávanie, k tomu poviem len toľko, že naše ministerstvo pod môjim vedením získalo certifikát
z najtransparentnejšieho verejného obstarávateľa, ktoré z 3000 hodnotených subjektov získalo 1% subjektov. Ten certifikát máme. No, z týchto 15 uchádzači, ktorí sa prihlásili, bola vždy vybratá najlacnejšia ponuka. Ak si niekto myslí, že štát funguje tak, že môžete ísť do IKEA a môžete si nakúpiť vešiaky a stoly a skrine a potom ich so šrobíkmi zmontovať, tak nie. A pán Raši to veľmi dobre vie, že všetko, čo na ministerstve kupujete, musí prejsť cez verejné obstarávanie. Dobre, čiže prvá vec boli úspory 1,3 milióna oproti ročne pre daňových poplatníkov oproti nájmu, ktorý realizoval pán Pellegrini a pán Raši. Pán Raši tam mával nejakým stolom a hovoril o tom, že to je stôl v mojej kancelárii. Nebola to pravda. Je to stôl, ktorý je obrovský stôl do zasadačky pre 30 ľudí, ktorý bol dodaný kompletne aj s kabelážou, s káblami, stôl pre 30 ľudí, takých zasadačiek máme asi 5. To není v mojej kancelárii, nie je to pre mňa, je to stôl, normálny zasadačkový stôl. Oproti cenikovej cene, ktorú má dodávateľ, my máme ten stôl približne viac ako 30% lacnejší. Sme vysúťažili. Čo sa týka vešiakov, ktoré spomínal pán Raši, vešiaky sa realizovali vo viacerých kolách. Jednoducho, po čase krízy my sme nevedeli zohnať dodávateľa, mali sme jednotlivé kolá, bolo jedno kolo, kde sa nám prihlásilo 0 dodávateľov. A vždy sme brali najlacnejšiu ponuku. V prvom kole sme mali nejakých 42 eur, v druhom nejakých 45, 54. Vždy bola vybraná najlacnejšia ponuka. A áno, boli aj kola, kde nám nedošla proste žiadna ponuka. Ďalšia vec, a takto, a kto by si chcel z novinárskej obce pozrieť alebo preveriť tie informácie, naša hospodárska správa je k dispozícii, môžete prísť, môžete si vypýtať podklady, s tým není absolútne žiadny problém. A na tlačovej konferencii ešte pán Raši spomnul takú vec, že ministerské zadky sú rovnaké ako zadky, prepitujem, nehovorím to ja, ako zadky obyčajných občanov. Takže keď sa rozprávame o zadkoch a keď už ideme do takýchto tém, ktoré ja osobne pri tých stovkách miliónov, ktoré oni ukradli a tiekli do vreca k oligarchom a vypovedajú o tom spolupracujúci obvinení o krabiciach šampanského, ale keď už ideme do takých detailov a stoličkách a zadkoch, ja to považujem za valanie sa bahne, ale dobre, poďme do toho. Tuto je zmluva, ktorú máte k dispozícii. Každý si ju môže prečítať. Je to zmluva na nákup stoličiek, ktorú podpísal, myslím, že podpredseda Hlasu, pán Šutaj Ešto, ktorý bol vedúci úradu vlády. Nakúpil jednu stoličku za 1550 eur bez DPH, to znamená za 1860 eur z DPH. Je tam presný opis, je tam kolieska s priemerom 65 mm, Senator Group, Rhapsody, kožené materiály, recyklovateľné, gratulujem, to je veľmi dôležité. Čiže stoličky za takmer 100 000 eur, jedna za 1860 eur. Na úrad vlády chodím často, bola som tam 2 roky, som tam mala kanceláriu, neviem teda, kde tieto stoličky sú. Ale v každom prípade, ja mám doma stoličku, mám stoličku za 50 eur. Čiže keď sa rozprávame o takýchto veciach, dobre, poďme sa o tom rozprávať, hoci ja toto považujem za totálnu žumpu. A k tomuto sa vyjadrujem posledný krát, hovorím, ponuka je, príďte, pozrite si všetky materiály, ktoré chcete. Posledný krát sa vyjadrujem k asistentovi a k pánovi Rašimu, lebo to považujem za niečo ako... Je pán Blaha Smeru, hoci ten má istú intelektuálnu kapacitu, a považujem to naozaj za totálnu žumpu. Posledná vec, ktorú hovoril pán Raši na tlačovke, bolo, že sa nezrealizovalo 600 miliónov z projektov. Môj odkaz je, áno, nezrealizovalo. Ani sa nezrealizuje. Smerohlasacké zlodejiny sa u mňa realizovať nebudú. A môžu robiť, koľko tlačoviek chcú, jednoducho tieto ich projekty, ktoré boli nadizajnované tak, že diaľnicou idú peniaze ich oligarchom, sa teda za mňa realizovať nebudú. Ja som nešla do politiky preto, aby som plnila sny a biznis plány nejakej strany Hlas. A posledná vec ešte k strane Hlas. V tom majú teda kritici pravdu. Ten Smer má aspoň ideológiu.
Ten aspoň hovorí o tom nejakých sociálnych istotách a o tom o sociálnych, o, hej, má nejakú tú lavicovú ideológiu. Ale Hlas, to je čistý biznis. To je skrátka biznis krídlo Smeru. O 600 miliónov eur, tomu sa budem venovať projektom, sa budem venovať aj podrobnejšie, to nie je na túto tlačovú konferenciu, aké to boli projekty, prečo boli zrušené a v čom bol problém. A ešte raz, nie, biznisy a smerohlasacké zlodejiny u nás sa realizovať nebudú. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči otázky. No, otázku mám, pani ministerka. Dnes sa malo rokovať a hlasovať o školskom zákone. Napokon z toho nič nebolo. Minister to teda stiahol a tvrdí, že teraz prišiel na to, že nemá dostatočnú podporu. Čo vôbec na toto celé hovoríte a na tú kritiku toho školského zákona a to, ako to vyzerá teraz? Školský zákon je veľmi dôležitý pre plán obnovy. Od neho závisí milník, aby sme dostali peniaze z plánu obnovy. A my sme sa s pánom ministrom Horeckým o tomto zákone sme dlho diskutovali. Strana SaS je proti. Napriek tomu, že tento zákon z veľkej časti je zhodný s tým, čo navrhol samotný pán Gröling. A ja si myslím, že strana SaS by mala prestať mysleť na seba. V preferenciách im to nepomôže. A mali by mysleť na Slovensko. Pretože v tom zákone nie je nič, čím by strana SaS mohla mať problémy. A je veľmi dôležitý pre plán obnovy. A myslím si, že aj na pánovi premiérovi, lebo pán Horecký je odborný nominant, ale na pánovi premiérovi, aby tú podporu pre tento školský zákon, aby vyrokoval. Môžem ja k školskému zákonu ešte? Ja som bývalou členkou školského výboru. Veľmi sa ma dotýka táto téma ako riaditeľky školy. Tieto peniaze z plánu obnovy sú mimoriadne dôležité pre školstvo na Slovensku. Všetci vieme, že všetko stojí a padá na tom, akú vzdelanú mládež alebo aké ďalšie vzdelané generácie mať budeme. Preto prosím bývalého pána ministra školstva, pána Grolinga, aby dokázal prehltnúť horkú slinu z toho, že už ministrom nie je a že jednoducho musí skrotiť svoju urazenú pýchu a podporiť tento zákon. Nemôže rozprávať s pánom ministrom školstva tak, že nechce ani hovoriť o jednotlivých častiach. Jednoducho včera mu dal odkaz, teda priamo v telefonáte mu povedal, že rokovať nebude a jednoducho to nepodporí. Takže naozaj sa nemôžeme hrať a hazardovať s našim školstvom tak, že len urazená pýcha jedného jediného bývalého ministra a teraz poslanca Národnej rady, zastaví peniaze, ktoré majú prísť plánu obnovy do školstva. Takže vyzývam ho ja a myslím, že aj strana Za ľudí k tomu, aby si sadol za rokovací stôl s pánom ministrom a rokoval o konkrétnych problémoch, ktorý s tým má. A tak, ako povedala pani ministerka Remišová, áno, je v mnohých častiach zhodný tento školský zákon. Niektoré časti vylepšuje alebo uľahčuje pre riaditeľov škôl a pre školy. Takže ak má konkrétne výhrady, nech ich prosím pomenuje. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. Ak už nemáte ďalšie otázky, nemáte? Tak vám veľmi pekne ďakujem, prajem pekný deň a dobrú chuť k obedu. Ďakujeme.